Dávam pokyn na slávnostné zahájenie memoriálu Kolomana Slimáka. Vážení návštevníci, milé dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vás privítal pri príležitosti konania 17. ročníka memoriálu Kolomana Slimáka na pôde polovníckeho združenia Hľadanie na Radošina, ktorý bol poverený, aby v tomto roku tento memoriál zorganizoval. Dovolte mi, aby som najprv oficiálne privítal našich zahraničných priateľov, fičkárov Českej republiky, následne z Maďarskej republiky a Poľskej republiky. Prišli mi sa, že pomerne takom hojnom počte prišli so svojimi stykmi, takže to nás veľmi teší. Ďalej dovoľte, aby som privítal medzi nami starostku obce Radošina, doktorku Martu Kolkovú, predsedníčku dozornej rady Slovenského poľovníckeho zväzu a Slovenskej poľovníckej komory inžinierku Vančurovú. Ďalej medzi nami vítam, a to nás veľmi teší, lebo v histórii si nepamätám, kedy sa tak podarilo zísť, rodine pána Kolomana Slimáka, a to dcerke Jarke, synovi Lubomírovi a najstaršiemu pánovi Igorovi. Ďalej medzi nami srdečne vítam prezidenta Slovenskej kinologickej jednoty a predsedu kinologickej rady, pána inžiniera Jozefa Jurku, ktorý je zároveň hlavným rozhodcom 17. ročníka. Ja by som teraz poprosil starostku o krátky príhovor. Dobrý deň, vítajte v našej peknej Radošine. Počasie sme objednali krásne. Dúfame, že sa vám bude dariť a z Radošiny si odnesiete tie najlepšie spomienky. Vítajte ešte raz u nás. Pani starostke, a rovnako za prezidium Slovenského poľovníckeho zväzu poprosím inžinierku Vančurovú o pár slov. Dobrý deň prajem, milá poľovnícka i nepoľovnícka verejnosť, rozhlasovský zbor, milí hostia, Slimákovci, organizačný výbor, pán riaditeľ, pán hlavný rozhodca. Ja si dovolím len pár slovami, včera sme sa už pozvítávali, ale tí, ktorí včera neboli, mne prezidia Slovenského poľovníckeho zväzu a prezidia Slovenskej poľovníckej komory, takisto ako v mene mojom, vás vítam na tomto 17. ročníku vzácneho memoriálu pána Kolomana Slimáka. Ja si len želám, aby vodiči so svojimi štvornohými priateľmi a pomocníkmi nášho poľovníctva predviedli to, čo vedia ich psi, aby sa im zadarilo, aby bojovali si čestne rozhodcovia, aby spravodlivo posudzovali ich výkony, a vám všetkým ostatným celej korone, tým, čo sa tu zišli, prajem pekný dnešný, ale aj zajtrajší deň. Všetko dobre. Teraz dovolíte odovzdám slovo hlavnému rozhodcovi, pánovi inžinierovi Jurkovi. Ďakujem za slovo, vážené dámy a páni, som vás aj ja pozdravil menom svojím a menom nášho kolektívu rozhodcov, ktorí budú posudzovať tento memoriál Kolomana Slimáka. Je to, ako iste väčšina z vás vie, najvyššia súťaž stávačov tu na Slovensku, ktorá sa koná na počesť významnej kinologickej osobnosti minulého v podstate už storočia, človeka, ktorý sa zaslúžil o to, že kinológia na Slovensku je na tej úrovni, aké je, teda patrí medzi tie špičkové poľovnícke kinológie v Európe. A myslím, že i vo svete. Zaslúžil sa o to, že
máme dve naše národné polovnícke plemená, psov a samozrejme počas celého svojho života tvrdo pracoval na tom, aby sa kinológia dostala na úroveň, minimálne na úroveň okolitých štátov. Myslím, že zaslúži si takéto pripomenutie jeho života aj z našej strany a zo strany všetkých kinologov a polovníkov. Dovolte, aby som vám teraz predstavil rozhodcovský zbor, ktorý bude na tejto významnej súťaži posudzovať. Veľké pole budú posudzovať páni Korič a pán Stanovský. Malé pole, to znamená dohľadávky a vlečky, budú posudzovať pán Brablec z Poľskej republiky a Jan Plenta. Práce na vode budú posudzovať Zoltán Naď a pán Tapasto z Maďarska. V lese práce na farbe budú posudzovať páni Knap, Dugovič, Masek a Konečný. Vlečky v lese budú posudzovať páni Rigo a pán Stráňák z Českej republiky. A drobné disciplíny v lese páni Jánoš a Lovec. Dovolte mi teraz, aby som predstavil tých, pre ktorých sa tento memoriál v podstate koná, ktorí sú najvýznamnejšími účastníkmi tohto memoriálu, a to sú pretekári alebo vodiči so svojimi psami. Včera prebehlo losovanie a vylosovali si následovné štartovné čísla. Číslo 1 si vylosoval Adar z Tríbecké vrchy s vodičom Jurajom Herákom. Český pudáč. Číslo sú 2. Tier od letu, nemecký drôtosudský stavač, vodič Víteslav Šesták z Českej republiky. Číslo 3. Má Gor od Blavy, nemecký krátkosudský stavač, vodič Vlastimír Polakovič. Číslo 4. Má Vido z Pilice, nemecký krátkosudský stavač, vodič Ladislav Banák. Číslo sú 5. Círa z Vyštuka, nemecký krátkosrdský stavač, vodič Zoltán Vál. Číslo sú 6. Jazd z Dubovských Luhov, nemecký krátkosrdský stavač, vodič Jan Kolenič. Číslo sú 7. Zorka z Vyštuka, nemecký krátkosrdský stavač, vodič Štefan Macák. Číslo sú 8. Silka Boncov Majer, nemecký drôtosudský stavač, vodič Štefan Holen. Číslo sú 9. Gastor od Poskavy, nemecký drôtosudský stavač, vodič Kristýna Novotná, Česká republika. Číslo sú 10. Eso Ceroháš A plus P, český pudáč, vodič Pavel Záhorec. Číslo sú 11. Bela z Radatinky, nemecký krátkosrdský stavač, vodič Ladislav Brunčník, Česká republika. Číslo sú 12. Fortune z Grofieho dvora, nemecký krátkosrdský stavač, vodič Branislav Ábelovský. Číslo sú 13. Brutus z Tomešova dvora, nemecký krátkosrdský stavač, vodič inžinier Jozef Telepu. Číslo sú 14. Park BKSB, Pointer, vodič Ladislav Berec. Číslo sú 15. Aerony Agiber, výmarský krátkosrdský stavač, vodič Lenka Veselá, Česká republika. Číslo sú 16. Ora BKSB, Pointer, vodič Martin Adám. 17. Krúmka Druhy, naše národné plemeno, slovenský hrubosrdský stavač, vodič Radomír Kriek. Číslo sú 18. Idar z Krásneho Hrušova, nemecký dlhosrdský stavač, vodič František Chvojka, Česká republika. To sú teda vodiči s ich psami, ktorí budú súperiť na tomto ročníku memoriálu Kolomana Slimáka.
Číslo losu 1 až 9 ide do pola a číslo losu 10 až 18 do lesa. Číslo losu 1 až 3 na veľké pole, 4 až 6 na malé pole, 7 až 9 na vodné práce. Číslo losu 10 až 12 na farby, 13 až 15 na vlečky a 16 až 18 na drobné. To je taká informácia pre koronu, vodiči, to už to rozdelenie počuli včera. Dovoľte, aby som poprial vodičom veľa šťastia, som dobrý vietor v korone, aby mali dnes len samé krásne zážitky, aby videli krásnu prácu psov a rozhodcom, aby mohli posudzovať len vynikajúce práce. Verím, že počasie nám praje, že tento ročník memoriálu sa nám vydarí nielen po stránke počasia, ale aj po stránke organizátorskej a po stránke výkonov psov. Prajem vám všetkým ešte raz príjemný zážitok v polonickej kinológii. Zdar! Ak dovolíte, prejdeme k organizačným záležitostiam. Ja vám teraz predstavím vedúcich jednotlivých prác. Vedúcim lesa je pán inžinier Juraj Antalík. Budete ho dneska následovať, má čierny Nissan X-Trial, má tam nálepku sprievodné doprovodné vozidlo. Vedľa neho je vedúci veľkého pola pán Matej Siget. To je strieborný X-Trial, taktiež je označené auto ako sprievodné vozidlo. A vedúci malého pola a vodných prác je pán Chalany, zároveň podpredseda polovníckeho združenia Dolina Veľké Rytňany, ktorá nám pomáha usporiadať tento 17. ročník. Takisto má označené auto, sprievodné vozidlo, je to veľký Nissan Patrol. Patrol to je? Patrol. Má tam označenie sprievodné vozidlo. Potom vás poprosím, budeme sa presúvať smerom na hlavnú cestu a pôjdeme túto takou obecnou cestou, na ktoré odbočíme z tej hlavnej. Poprosím vás, aby sme išli sme pomaly, aby sme sa nestrácali. Ostaneme pri ohradke, vykonáme ohradku a z ohradky sa potom budeme presúvať ešte vyššie, budeme chádzať do lesa. Tam vás poprosím, tam máme vyznačené parkovisko, to je obrovská lúka, kde sa ozaj môžete zaparkovať všetci. Nemôžeme ísť, žiaľ Bohu, vyššie s autami, lebo nám tu napršalo predvčerom, dobre hovorím, a tá cesta je moc rozbahnená. Osobným autom tam neprejdete, iba na aute terénom, ale preto všetci necháme autá na tej veľkej lúke. My voláme, že Pozorská lúka, hovorím, je to vyznačené. Nemusíte sa báť, nakoľko tie práce sú dosť blízko od seba a dá sa to pohodlne pôdou zvládnuť. Samozrejme, bufet je jeden v lese a jeden bufet je na malom poli a pri vode. Z mojej strany to bude všetko. Prvý samozrejme pôjde vedúci lesných prác. Je to opäť, pripomeniem, čierny X-Trial, myslím, že je tam len jeden. Dobre. Áno, prvý pôjde les, dobre, najprv sa zoradíme tí, čo ideme do lesa, potom sa zoradia tí, čo idú do veľkého pola. To je opaký strieborný X-Trial a poslední pôjdu na vodu, to je veľký Nissan Patrol zelenej farby. Aby sme tuto nemali chaos a išli sme postupne. Ďakujem pekne.